Teraz stojím pred dielom. Je to jeho osobný zápisníček z rokov 1962 až 68 a vlastne sú tam zápisky, jeho osobné postrehy. Základom fotografie je striebro, ktoré je tak dvojzmyselne poňaté v monografii zrkadlo / striebro. A vlastne vy sa vidíte v tom odraze ako človek. Tu máme štúdiu hlavy, ktorá je absolútne dvojzmyselnou záležitosťou. Ukončuje kvázi túto výstavu zase tým pohľadom na umieranie, na tú tradíciu fotenia mŕtvého pri odchode na druhý život. Osobné negatívy 6x6 formátu, ktoré vlastne som skenovala do knižky, sú tu vystavené ako koncept, ako niečo silné, ako pôvodná idea fotografie, kde inám sa uchyliť ako k negatívu. Priestor som dala aj filmárke, režisérke Ane Žembovej. A ona urobila film, video, autor vo svojej záhrade. Veľa našich stretnutí sa totiž to odohrávalo práve v jeho záhrade. Čiže je to súčasťou našich diskusí to bolo. Tento diamant, alebo útržok z lustra, je veľmi silným dielom. Spája sa s výbuchom bomby v dome, kde šiel jeho otec zachraňovať pozostatky. No a zátopové oblasti, zátopové územia, toto je len selekcia z toho, čo autor nafotil. Martinček nafotil zátopové obdobie Máry ako oslavu a tento autor Fedor Polony to nafotil ako nejaký smútok, v takom smútku. No teraz sa pozeráme na sériu, ktorá sa týka odchodu duše z nášho tela. Záber na nálezisko pri Liptovskej Mare, Kostry, kde je zobrazený násilník a obeť pochovaný v jednom hrobe, odseknutá ruka. Tu sa dotýkame tej postmortálnej fotografie v tom historickom kontexte. Toto je jeden zo záberov, ktorý ma zaujal a nevedela som, čo s ním. Je to záber, ktorý demonstruje zase ten prapôvod tej fotografie, vraciam sa k negatívu. A sú tu dvaja turisti, ktorí sú na vrchole nejakého kopca a ktorí zápasia s tými podmienkami, až ich ohlo. Čiže to nie je stageované, je to absolútne v prirodzenom postoji zachytené. No a vlastne tie negatívy skončili v knižke, ktorá je jeho jedinou monografiou celoživotnou, dokumentujúcou minulosť Ružomberka, Bratislavy, Horného Dolného Liptova, jeho okom. Kniha je rozdelená do 4 sekcií. Človek, miesto, mesto, krajina.